Čaute, vítajte pri novom dieli zo série o renovácii Fordu F250. Dneska je to už 42. diel. No a v tomto dieli máme veľa roboty a dúfam, že sa nám podarí doviesť auto aj do lakovne, respektíve šasy. Všetky predpoklady na to máme. Dúfam, že sa to podarí, no ale dovtedy ideme si namontovať zámky na ten predný plech, na ten ako keby čo to je, neviem, čelo, alebo čo to je proste na ten koncový diel, do ktorých už je kapota. Takže namontujeme si zámky a potom si otvoríme balíček z LMC a poskladáme si Wedwindow, aby sme to už mali nachystané a takisto si popozráme ešte všetky veci, ktoré nám treba na poskladanie dverí a tak ďalej a uvidíme, čo všetko vlastne príde z LMC. Dúfam, že všetko príde a takisto ešte by mali prísť veci z eBayu, takže tie si tiež rozbalíme, takže dúfam, že to bude čím prvej. No a hlavne dúfam, že prídu tie chrómy, oni sú síce z eBayu, lebo tam bola lepšia cena ako z LMC, no ale dúfam, že to stihne prísť. No a tie chromiky tie sú tie, čo idú na Wedwindow. No ale vzhľadom na to, že to pôjde cez slovakistanskú poštu, tak to bude asi veľmi dlho, keby to šlo cez DHL alebo SPS, tak bez problémov by to bolo do týždňa a pol doma. Ale vzhľadom na to, že Slovakistan, takže to bude trvať väčšnosť. Takže tak, no nič, poďme si naliť tie zámky a uvidíme, čo to povie. V minulom dieli, kto si pamätá, sme strikali zámky, teda pieskovali a potom strikali. No a dáme si ich na nerezové šrobky, tie už tu budú na hotovo navždy, teraz aspoň dúfam. Takže tie si tu už pekne namontujeme jeden aj druhý zámok. Bol som kúpiť nerezové podložky šesky, lebo to ide na šesky šrobky, takže si to namontujeme. No a tu máme ostatné veci namaľované. Je tam ručná brzda, to som dal tiež na zlato, keď sa mi to nebude páčiť, tak pôjde na čierno, ale som mi zdalo, že to už by bolo asi také, že je nudné. Plus ten otvárač, tá páčka na otváranie toho výduchu, čo je na prednej kabine, na kabine, tak ten máme zlatý, no a tieto ostatné veci vlastne nebude ani vidno. Ale dal som ich do zlatej, už keď som to mal, tak som ich dal. Takže tak, no nič, idem na šrobky, primontujeme a uvidíme, čo ďalej. Tak, máme 6 a 6, no a idem zobrať statív, pľasnem ho tam a ideme to zmontovať. Ináč otvoril by som dvere, lenže sused kosí, takže by to asi nebol moc dobrý nápad, keby že počujeme kosačku v celom videu. Takže musíme byť s zatvorenými dverami. No ale v každom prípade ja som kúpil aj 12 ešte pre každý prípad. Máme 8 kratšie, dlhšie, máme 6, potom máme obyčajné 8, máme 8 ešte takéto dlhé s touto plochou hlavou, no a plus máme ešte desiatky matky pre každý prípad a ešte niekde máme desiatky šrobky pre každý prípad. Takže tak. No, z hodou okolností tu je jedna desiatka, tu je druhá desiatka, no a už by tu mali byť iba 8 a 6. Takže tak, dobre, ideme montovať. Takže ja už klasicky. Dúfam, že sa mi všetky šrobíky rozsýpu po zemi. No ale v každom prípade dávame po dve podložky. Jednu z hora, druhú z dola. Dobre, že mi tá maska nespadla. No ale to by mohla byť aj veľkoplošná podložka. Tak nič, tak tuto na toto dáme veľkoplošné podložky. A na tento zámok pôjdu málo. Takže ešte budem musieť vyriešiť veľkoplošné podložky. Dobre, to nevadí. Čiže primontujeme to tak, ako to je a potom budeme riešiť veľkoplošné podložky. Takže, ja som kúpil málo plošné podložky a nie je to moc dobré, nerezové, ale mám obyčajné veľkoplošné a s nimi to je o mnoho lepšie. Takže zatiaľ dáme tieto veľkoplošné, obyčajné. No a ja pôjdem zajtra do Doma 3 a zoberiem veľkoplošné. No, takže dáme veľkoplošné podložky, lebo to vyzerajú lepšie na tých, nie že vyzerajú lepšie, je to lepšie veľkoplošnými. Takže dáme veľkoplošné podložky na tento veľký zamok a na tento malý si myslím, že budú stačiť aj maloplošné. No ale to si otestujeme hneď, či sa nám páči s veľkým alebo s malým. Takže to ide tu takto, že to tu ide takto a tak. A tu môžu byť ľudia aj malé, nemusia byť vôbec veľké, takže to je pohodička. Takže toto je úplná pohodinda. Dobre, čiže tuto dávame obyčajné klasické položtičky. Tak, super.
môžeme to zmontovať do spolu. Neviem si to, čo si mi spadlo. No ale v každom prípade, tak toto bude good. Že ako vravím, vyzerá to s tým zlatým parádne. No a to vlastne tak funguje, že toto je hlavný zámok, len poťahne pačka, sa otvorí. No a toto je ako keby ten druhý klik, že proste to sa poťahne takto, otvorí sa už celá kapota. Takže to je klasika. Potom to pekne vystrikáme, ja som toto už pomastil trošku, aby to bolo také fajné masné. Toto takisto ešte postrikáme, aby to chodilo na hučko, aby to nesadzavelo a máme vlastne hotovo pripravené. Ja mám teraz ešte tak trošku času, takže chcem otestovať jednu takú vec. Čiže toto je rámik, ktorý ide ako keby do pery, no a toto vlastne ide k tomu. To je vonkajší rantlík, toto je vnútorný rantlík, to ešte mám pásku, čo som oliepal, ten taký chromik. Tak to ešte zlúpime dolu, lebo som ho oliepil, aby som ho nezamaľoval a neopieskoval, respektíve neopieskol a neumaľoval. Takže to som dal dobre. Tak mám to očistené, potom to bude treba pekne prelieštiť ten chrom, skúsiť to vyťahnuť z toho, čo najviac sa bude dať. No a teraz budem skúsiť tú gumu natiahnuť. No, to by malo ísť vlastne takto, klasika. Ale akým spôsobom, ja ani neviem, či to tam len takto natlačiť. Idem to skúsiť pomastiť, postriekať to, dať masným a skúsim to tam tak dať. No a rozhodol som sa, že najlepšia masná vec je rezistín. Aspoň to potom gumou nebude hrdzavé. Takže to nastriekame pekne rezistínom. A tak. A za jedno to nezhrdzavé a za druhé to bude pekne masné. Takže win-win. No. A ideme skúsiť teraz dve taktiky. Skúsim, či to tam nepôjde takto iba natlačiť. Ak to tam bude takto natlačiť, tak je to super. Ale ak to tam nebude takto natlačiť a bude to treba šúchať z hora dolu, tak to bude celkom úlet. Ale vyzerá, že to tam pôjde natlačiť. Vyzerá, že to tam pôjde vtlačiť. Čiže to je vlastne to, čo presne my chceme. Aby sa nám to tam podarilo vtlačiť. No, lebo šúchať to z hora dole mi príde ako celkom úlet. Áno, vyzerá, že to tam pôjde tlačiť. Takže to bude super. Tuto sa to troška pieri. Aj tu. Zoberiem dačo také, čím to tam popotískam. Tak. Troška popotískať. Malo by to tam elegantne vojsť. No jasné, paráda. Super, takže takýmto štýlom to pôjde ďalej bez problémov. Teraz ma napadla jedna taká vec, že jedno bude práva a druhá bude ľava. Teraz ktorý je ktorý? Ktorý je ktorý teraz? Ale nie, dobre som dal. Dobre, dávam, lebo tu je výkroj. Takže pohoda, jahoda. Tu sa nám to značne komplikuje. Tak? No. Trošku komplikovanejší. Tak to sa samé ste. To tam tu celé pekne obíde. A tu na cestu gumku. Tak. Cez tento výbežok. Tak. Dobre. No, tuto diera pasuje, to je všetko v pohode. Tuto dárko ešte dáme rady. No, to sa pýta trošičku. Tak. Super. No. Čiže takto nejako by to malo asi približne vypadať. To sa zatlačí do kabiny, to bude super. No, teraz tu by mal ísť vlastne ten diel, ktorý
vlastne je tak trošku pokazený, keď to mám pekne povedať. No a ten vlastne tu príde takto. To vlastne príde takto. No a to sa len zatvára a otvára vlastne. Tak. To ukončenie je také trošku nemoc bohvé ako pekné, ale človek sa s tým asi musí naučiť žiť, predpokladám, že to tak vyzerá, ale možno, že... Aha! No to ukončenie vôbec nebude také strašné, keď to bude už akože ukončené tak, ako to má byť. Že nejako takto približne. Super. Takže to bude good. To bude veľmi pohodné. Paráda. Takže zrobíme si ešte jedno takto a budeme to už mať nachystané. Tiež to vystriekame rezistinom. Všade. Aj tu na popoté pliešky, čo tu idú. To si vlastne môžeme ešte ukázať hneď. Tu ide ešte takýto sersan, teraz neviem, ktorý je ten správny. Či tento. Ale vyzerá, že hej, že tento. No lenže tu zase nastal druhý problém nejaký. A tu musíme tento sersan natlačiť cez tú gumu. Je to reálne to, čo si myslím? Či to nie je reálne to, čo si myslím? Musí to byť reálne, lebo všetko tomu nasvedčuje, že to je reálne. No tak toto tam dať nemôžem. Takže musí ísť cez tú gumu. Takže tu musíme ešte zrobiť do tej gumy dierku. Tak. A teraz to musíme cez tú dierku, čo som tam zrobil prepchať, že neviem, ako sa nám to podarí, lebo to pasovalo tak trošku väčšiu dierku tam zrobiť. Som tam takú nemoc veľkú dieru robil. No, to ešte skúsim vymyslieť. No, takže ja som tu zrobil už tú dieru, čo by tam vlastne mala byť, predpokladám. No a teraz tu nastriekame rezistín. Ani to boli nemacné. Ten rezistín pri tých starých autách je dôležité dávať fakt všade, kde sa len dá. No a. Teraz to už prišrobujeme a skúsime to nejako zladiť všetko dokopy, aby to pasovalo, aby to hralo. Uvidíme, čo sa s tým bude dať zrobiť ešte. No vlastne podľa všetkého sa tá guma pýta ešte nižšie. Takže neviem, či by sme ju mali ešte skúsiť trošku podať nižšie. No, to už je lepšie, si myslím. Myslím si, že toto je o mnoho lepšie. Takto. Áno, toto bude o mnoho lepšie ako predtým. Tak. No a vlastne toto ide tu na. To viem, to je všetko v pohodičke. Aha. Čiže, keď to budeme skladať už vlastne na hotovo, tak budeme musieť dať najskôr túto spodnú časť a potom až tú vrchnú. Tak to presne je. Čiže najskôr spodnú časť, túto pružinku prišrobovať do spodu a potom už tento vrchný pliešok. Takže tak je to. No a vlastne tento chrom tu skoro není vidno vôbec, takže myslím si, že to bolo asi škoda korún. No uvidíme, v každom prípade takto sa to bude otvárať a uvidíme, čo to bude. No akurát toto tu nebude vidno vôbec, takže to vystriekam rezistinom, doslova to v tom až okúpem. Zo všetkých strán. Keď to už budem osadzať, takže tak. Takže toto jedno tu mám prichystané. Idem ešte nachystať druhé. Toto tu. No a pomaličky to všetko poodkladáme do krabic. Toto pôjde do tejto krabice, vlastne všetko pôjde do tej istej krabice, akurát ručná brzda tá pôjde hen do tej, pretože to pôjde do lakovne. To čo máme tam na zemi. Takže tam pôjde iba vlastne tá ručná brzda a ostatok všetko tu do tej krabice a keď príjeme z lakovne s autom, tak montujeme.
No, takže zase idem do lakovne. Dneska je čo to je? Dneska je pondelok. No a opäť ten kolóne klasika, ale dúfam, že tento týždeň by sa už podarilo nám pochystať všetko do šprícu, aby sme už pomaličky mohli previesť tie šasy. A máme akože už 90% vecí pripravených na špríc, už nám treba akurát dvere dorobiť a tým pádom by sme mohli už všetko dávať do šprícu. Takže dúfam, že sa nám to dneska podarí všetko pľasnúť, aj neskôr zajtra, uvidíme. No, je 9:30 večer, ja už som doma, akurát som prišiel do garáže. Chvála Bohu, podarilo sa nám to dobrúsiť, okrem dverí už máme všetko v šprici. Takže už len dvere, najbližšie to znamená zajtra tam jem zás. Zajtra nafaklíme dvere, no musíme ich vybrúsiť z jednej z druhej strany. Nafaklíme ich do špricu a ak sa nič nestane v sobotu, válime so šasami do lakovne. Ak nebude pršať, snežiť a tak podobne, malo by byť pekne, tak uvidíme. Ak sa nič nestane, dúfam, že v sobotu ideme tam so šasami, poskladáme a budeme ďalej riešiť. No a dneska idem zase do lakovne a dneska je už celkom pekne, konečne slniečko vyšlo. Po toto počasie, čo tu bolo, to bol masaker, no ale v každom prípade včera sa nám to podarilo všetko do šprícu, super. No a dneska by sme chceli tie dvere nachystať čo najviac, aby sme mohli tiež dať do šprícu, ale či sa nám to podarí, ťažko povedať, ale chceli by sme to čo najviac z toho zrobiť. A v sobotu ideme s tými šasami, dúfam, že bude pekne, že nebude pršať a že sa nám to podarí tam previesť, poskladať a ak to bude všetko super poskladané, pasovať, tak budem šťastný, prešťastný, takže tak. No deti moje, došlo LMC, takže poďme sa pozrieť na to, že čo nám poslali, respektíve viem čo poslali, že či to je všetko. Fragile glass, čo? Ja viem, môžeme to otvoriť. Tentokrát trošku to dlhšie trvalo predslievanie. Tentokrát im trvalo predslievanie, opäť to bolo, ale trvalo im to cca približne 3 dní. Od stredy do stredy. Mienil som to objednal, takže nejakých 9-10 dní to trvalo, kým mi to prišlo z Ameriky, aj s predslením. No. Takže toto. Tu máme veci, ktoré prišli, ktoré by tu mali byť. No a to fakt som sa to dal 20 €. Dobre, toto je sklamanie veľké. Tu máme čo? Aha, super. Toto musíme namaľovať, to je do podlahy.
pecka. Výborne. Teraz tu máme to je pod kapotu, to je také dorazy, o to sa vlastne bude opierať kapota, oper. Teraz tu je manuálny sítič, lebo ja som tam to lánko, vlastne ten bol zhrzavený s tým lánkom, takže mne to nefungovalo. Tu máme obidvoje pedále, spojka aj brzda, tu sa len namontuje, našrobuje a hotovo. Potom tu máme plyn, ale tak tu vymyslený. Plynový pedál, to je klasika, to je pedál. To je čo? No, tu máme tesne, čo ide pod kapotu, medzi kapotu a torpedo. No, toto nám treba namontovať do prevodovky. To je vlastne lánko, ktoré bude budíkami otáčať, ktoré naháňa vlastne rýchlosť od prevodovky. No, teraz tie dve najzaujímavejšie veci. No počkaj. Toto nie je také, ako som chcel. Toto sa mi vôbec nepáči. No. To nie je vôbec také, ako som chcel. To je nastala zrada. Toto budeme musieť ešte poriešiť. Ešte možno, že to dám na eBay na predaj. No, uvidíme. Dobre, takže týmto som nestotožnený. Dúfam, že to príde chromové, znovu to je chromové. A malo sa to podobať na to, čo tu bolo originál. Toto je to isté, okay. Takže ani toto som s tým není spokojný. No a tu sú vlastne hlavné svetla. A toto je klasika. Fumoko. Tu sú klasické svetla. Dúfam, že tam budú pasovať panelové. Takto. No dobre. Okidoki, uvidíme. Tanka toto musíme ešte nejakým spôsobom poriešiť. Takže s 99% som spokojný. S dvoma moc nie. No, keď sa to tak zoberie, tak s troma moc nie. My aj budeme riešiť. V porovnaní ono to malo byť takéto veľké. Toto je starý diel, ktorý tam bol. No a toto tu. Nič, to budeme musieť dať na internet a predať. Jedine tak. A sklamanie číslo 3. Kryt na baterku je malý. Dobránko, takže ako môžete počuť na môj hlas, ja som chorý ako cap. No ale v každom prípade stali sa také veci, že ako ste mohli vidieť, tak tie svetla nepasujú. Respektíve neviem ešte, či pasujú, ale sú úplne iné, ako tam boli. To si zoberiem do lakovne vyskúšať, keď poviem sobotu. No ale čo je ďalšia vec, čo ma trošku znepokojuje, je to, že nepasuje ani kryt na baterku. Neviem, kde nastala zrada, či ten chalan, čo vyrábajú tú podlahu, čo som to od neho kúpil, objednal z Ameriky, že či oni dávajú veľkú dieru, alebo mi poslali zlý kryt, ja neviem, čo sa stalo. Proste chýba tam 5 cm, budem to musieť nejako vyriešiť. No a taktiež ma znepokojuje ten nápis Ford, že to moc nepasuje, takže neviem, čo s tým zrobím. To sú také veci, ktoré sú také trošku podivné a neviem, čo s tým zatiaľ. No ale v každom prípade ešte si pozrieme ostatné veci, že či pasujú. A pokiaľ nebudú pasovať ani svetla, nič, tak sa už asi normálne už ma pľasne. Takže idem skúsiť, že či pasujú aspoň svetla. Fumoko. Je to originálne licencované, ale prečo môže nebyť online.
Toto? Že svetla pasujú, to som rád. No a ešte budem to musieť ten šrobík zohnať jeden. Pekne ich to stiahne a dáme tie chromíky a bude to super. Takže aspoň svetla pasujú, to som spokojný. No a ešte mi prišiel druhý regál, lebo sa mi všetky veci, mám problém tam obchať. Takže ešte prišiel jeden regál, to postavíme tu. No už budeme mať, dúfam, že dosť pľacu. No, chcel som dneska na frontere vymeniť čerpadlo. Akože ono to už aj dobre začalo vyzerať, už mám staré čerpadlo von, nové som tam dal, stačilo už len priťahnuť trubky do trysiek, no a také detailíky, lenže pán Božko sa rozhodol, že dneska nie je ten správny čas a že treba robiť dačo užitočné, takže krásne prší. No a tak ideme robiť dačo užitočné, ideme skôr aj regál, aby sa nám vošiel krásne tam. No a takže klasika, ja to dám na časozber, lebo už ste videli v minulom dieli, ako skladám regál, takže to už by bolo nuda. Takže dám to na časozber a ideme na to. No nič, ideme ten dekel reznúť presne podľa tej čiary, dovaríme tam pasovečku 5 cm a bude to super. Z druhej strany dorobíme úško a OK. No, tak ako som vám včera vravel, že začalo pršať a že sa idem chytiť zase garáže, tak regál už stojí na mieste poskladaný, už som ho pomaličky začal zaplňať a ďalšia vec je taká, že som nachystal už vlastne celú 250 na odchod do lakovne. No a v preklade to znamená, že primontovali sme sedačku, dal som tu zo spodu 2 šroby, tie by mali držať celú sedačku, plus som to poistil s drhávačkami pre každý prípad, keby náhodou chcela utiesť niekde, nemá šance niekde ísť, takže to je tam ako prikovaná. Naštartoval som dneska 250, keďže zase nebola asi mesiac alebo koľko naštartovaná. Dali sme nabiť baterku, keďže nemáme ešte dorobené dobíjanie, lebo na čo zbytočne, kým není kabína nahodená, tak to nemá zmysel. Primontoval som vlastne korbu komplet celú k šasom, aby náhodou sa nestalo, že by utekla alebo niečo. Plus tieto tu trigger, ktoré vlastne tento tu je neprišrobovaný k šasom. A aj ten posledný, tak tie som primontoval ku korbe, aby náhodou nevypadol cestou. No a malo by byť všetko pripravené na to, aby sme zajtra mohli odísť ráno do lakovne. O 7 je tu oťahovka a tým pádom o 7 ráno nakladáme a dujeme do lakovne. Takže dúfam, že sa to podarí. No ja teraz ešte vypnem nabíjačku, lebo už sa nabíja dosť dlho a ešte vám idem ukázať jednu vec. Ako som vravel, že ten kryt na baterku vlastne bol krátky, takže robilo to celých 5 cm. No a ja som to iba tak dneska narýchlo nabulil, ani som to dáko neriešil, nepeknil, proste nič. Iba som to nabulil, predložil som to otváranie. No a zajtra to idem odskúšať na kabíne, ak to bude všetko fungovať, tak to pekne krásne vybrusím, dorobím, dopasujem, dopucujem. Len potrebujem vedieť, či to funguje, či náhodou nie je málo, alebo proste, či je to všetko pohodičke. Takže tak. No a idem odpojiť tú baterku a vlastne hotovo máme. Takže dáme na 0. Odpojíme, necháme ju do zajtra vyčasovať a zajtra valíme. Inak musím povedať, že toto tu bola najlepšia investícia, akú som mohol zrobiť. Toto tu je proste topka. Ak to niekto chcete do garáže a nemáte to, 100% si to kúpte. To je najlepšia vec, aká existuje. To je topovica. Tak, no. A zajtra tu pôjdem monďas namiesto 250-ky.
Som zvedavý, ako sa nám to podarí tam dostať, či bude všetko bez problémov, alebo sa bude niečo ondieť a takisto, ako to bude všetko pasovať. Hlavne nezabudnúť zobrať všetky veci zajtra, čo potrebujeme, tých je fakt veľa. Potrebujem zobrať zámky do dverí, toto, plus potrebujem zobrať celú túto krabicu, plus toto na krabici, plus toto, a plus to žlté. Zatiaľ. A to ešte neviem, čo všetko nám tam potom bude treba. Ale zatiaľ iba toto. A 250 samozrejme v celej svojej kráse a nádhere. Takže jutro sa tam vidíme. Jo, a ešte som sa vám nepochválil, že prišlo videjko z lakovne a Luky mi poslal, že dvere sa mu podarilo zvonku celé vygitovať, komplet celé vygitovať a ešte sa mu ich podarilo dať aj do špricu. Takže maknú si, ide ako frajer. Takže zajtra pasujeme aj dvere ku kabíne. Takže ideme už do lakovne. Bolo trošku komplikačka, bola zase s naštartovaním, a pravdepodobne vymením tú dopravnú pumpu. Dám tam normálne 12V čerpadielko. Nikdy nebol problém, zrazu problém, nechápem. My sme už za chvíľu tam. Dúfam, že sa to podarí naštartovať tam na mieste a že to bude bez problémov. A že to bez problémov potiahneme dovnútra, no ale v každom prípade tam sa nemoc kamerovať nedá, lebo je to také, no, chápeme sa. Takže dúfam, že sa mi aspoň podarí aspoň dačo nakamerovať, no ale v každom prípade musíme nahodiť kabinu. Musíme nahodiť vlastne všetko poskladať a veriť, že to všetko bude v poriadku a že to všetko bude pasovať. Takže
držte palce a za chvíľu si ukážeme, že čo ako. No, takže úplne v pohodičke sa nám to podarilo z odťahovky, fajne naštartovalo ako nič, no a zhodili sme korbu, nahodili sme kabínu, pri tejto kabíne má iné ceklo, no a nahodili sme ešte podblatníky a uši, no a tu už máme poskladané všetko, dvere, narazníky, kapotu, proste všetko a všetko to úplne brutálne pasuje, som z toho prekvapený. A neviem sa už dočkať, kedy to bude konečne omaľované celé v tej modrej farbe, pretože to bude vyzerať luxusne. No, takže my sme akurát prišli z lakovne, dovezli sme sedačku domov, dopasovali sme vlastne všetko, nahodili sme celý predok komplet, čo sa dalo. No a musím uznať, že to vyzerá riadne dobre, akože má to fakt, že grády. Akurát ten, ako som hovoril, ten problém tam je taký, že ten benzín tam trošku štrajkuje, takže pravdepodobne to prerobím tak, ako to robia všetci, tam normálne klasické 12V čerpadielko. Čakal som, že ten problém nastane, nečakal som, že tak rýchlo, dúfal som, že to vydrží ešte chvíľu, aspoň tak rok, dva, no ale OK, takže toto pravdepodobne spaduje, takže tam nejaké musím pozrieť, koľko maximálne môže ísť tlaku do karburátoru, aby to zbytočne netlačilo navyše. Takže to pozrieme. No a ďalšia vec je taká, že včera som sa rozhodol, že si im spraví radosť. Už dlhšie som poškodil po GoPročke, lebo natáčanie na mobil je také. No, takže aby som môj doba jedno s druhým. Takže som poškodil po GoPročke, no a myslel som, že včera, keď ju objednám do 10, to bol piatok, že dneska bude do polnoci, že to ráno bude tu, až ráno o 5 si pôjdem do Alzaboxu poň, že ho našteľujem a že keď o 7 pôjdeme na odťahovke s 250 do lakovne, že to akurát fajne mi vyjde a že si to budem môcť dať, lenže nie, prišla až niekedy o 10 mi ju dovezli do Alzaboxu alebo o 9, to je jedno. No v každom prípade už je doma a poďme si ju rozpaliť. Zobral som ten Creator od Edition, som vzal, takže poďme sa na to pozrieť. GoPro Hero Black 12. GoPro Hero Black 12 som vzal. Takže je to Creator Edition, malo by to mať všetko, malo by to mať statív, ako môžete vidieť, svetielko, mikrofónik, všetko by to malo mať. Dokonca aj takýto veľký balík puzdrov, aby som to neoškrokal, že to bude robiť iba v drsných podmienkach. Tá kamerka sa asi pekných podmienok nedožije. Takých príjemných, jemných. Myslím si, že iba drsné podmienky. Neviem, či som si ešte poistnil pristotu na to zrobiť. No, ale v každom prípade umelý inteligencia mi povedal, že to je najlepšie, čo môže byť pre mňa. Takže sám som zvedavý. Takže takto. No. Creator Edition must be updated before you can use it. OK, takže musíme to najskôr updateovať predtým, ako to odskúšame, ale OK. Takže tu máme kamerku, puzdierko, statív, tu je čo, baterka, pravdepodobne nejaká tu bude a takéto všetky veci. Zaujímavé. No dobre, takže ja si tam všetko posťahovať, poriešiť a potom vám to ukážem, ako bude kamerovať. Myslím si, že to asi nebude vôbec nejako zaujímať nikoho, ako to tu sťahujem, updateujem a také samariny, potom si to už ukážeme v praxi ako kamer. A ukážem vám sedaniu, ako sme donesli a dám si do garáže Mondejko namiesto 250-ky, lebo mi teraz hore na kempe zbytočne chuďatko tam mrzne a prší naň a sneží a prší a sneží. Takže tak. Dobre, vidíme sa za chvíľu. Tomu takéto nalepky a kľúčenku. Myslím si, že to asi nikdy nedám, ale keby náhodou máme. No, takže to už kamerujem na novú GoPročku. Čo na ňu hovoríte? Myslím si, že keď sa tak na to pozerám, tak ten pohľad je fakt, že dosť dobrý. Respektíve tá kvalita je fakt, že dosť dobrá. Akurát pamäťovku, čo som tam dal, tak tá je taká kadejaká. No ale v každom prípade môžete vidieť, že ja som taký trošku ešte dokrútený. Bolia ma tie kríže ako 100 čertov, takže neviem, čo im so sebou robiť, ale boli to ako fras, ty kokšojí jau. Takže idem dať ako tú sedačku dať dokopy. Respektíve rozrezať ju, idem si pustiť psi na chvíľu, aby pobehali a neviem, čo budem so sebou robiť, ale boli to jak fras. Takže tak, ja ešte musím zistiť, ako sa dáva časozber na nej. No ale v každom prípade sedačka vyzerá takto. A ako môžete vidieť, tu už je prázdno. Kokšo, ale tá kamerka fakt kameruje riadne dobrá. Som zvedavý, ako to bude vyzerať, keď to bude mať postrihané, ale vyzerá brutálne dobre. No, uvidíme. Sám som zvedavý. Takže tak. Takže idem skúsiť, aký bude transform svetla. Keď otvorím dvere.
Ty kokšo. Dobre, tak to som isto nečakal toto, že to bude. Dobre, ideme pustiť psíky. A celkom rýchlo sa nabíja, som z toho prekvapený. Oko. Au. Beky. Oko. Jau. Tak. No ja vás to niekde teraz položím. Aspoň odskúšame tento nový statív. Respektíve to, čo v tom bolo, v tom kreátore. Tak, trošku vás naštelujem. Tak. A ideme rozrezať tú sedáňu, aby sme ju potom mohli vypiskovať. Ináč ono to má aj časozber, takže my skúšaj ešte časozber. Takže mám to rozobráté. Pozriem, že baterka už je skoro nabitá, ale už sa vybila táto tu vec. Tak v každom prípade mám to rozobraté, idem zobrať vreco, idem to nádať do vreca a idem dať čo robiť s tými krížami, lebo to je strašné. Ja nemôžem vyrovnať, chodím ako keby som mal 1000 rokov, možno aj 2000 rokov, keby som už mal. Takže masaker. Idem zobrať vreco, napliaskam to tam a uvidíme čo ďalej. Takže ja som si takto poskladal tú GoPročku. Hej, viac sa mi tu vlastne netreba zatiaľ k tomu. Vlastne statív, toto, hento, tamto. Zistil som, že asi ten kreátor moc nemá zmysel, lebo moc tých vecí som nepoužil, čo tam boli. Akurát obal toto tu, ale bez toho statíva by sa dalo prežiť. No a ten mikrofón je dosť na prd, presne ako vravela umelá inteligencia. Takže budem musieť si ešte poriešiť mikrofón k tomu, lebo keď nahrávam cez telefón, tak ten zvuk je o mnoho lepší ako cez tú kameru. Takže musím mikrofón si taký bezdrôtový poriešiť, čo pripnem na tričko, aby to bolo už fakt, že topka. Takže tak, ale zatiaľ po prvom dni používania som s ňou riadne spokojný. Tak, jeďorence moje, to by bolo na tento diel všetko. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Bolo podľa mňa riadne nabité. Som rád, že sa mi podarilo doručiť vám sľub, ktorý som vám sľúbil, a to ten, že dovezieme 250 do Lakovne a že si ho aj tam celú poskladáme. To som strašne rád, že sa mi to podarilo vám splniť. No a ako budú ďalšie diely prebiehať, to fakt netuším, pretože viem, čo potrebujeme zrobiť, ale neviem, akom časovom intervale, koľko, kde, s kým, prečo, za čo, netuším ešte zatiaľ. Všetko sa to vykryštalizuje časom, takže sám som zvedavý, ako to teraz bude ďalej. Ako som vravel, tak Mondejko je tu, vedľa Rangera, no a 250 v Lakovni. Dúfam, že už tam dlho nebude. Takže tak. No v každom prípade, keď sa niečo bude diať, tak určite vám to dám, vám to nakamerujem a potom si to ukážeme. Takže tak, dobre, to je bolo na tento diel všetko, dúfam, že sa mi videjko páčilo, ak je oplatnite tam like, ak by vás niečo zaujímalo, ak by ste mi chceli opýtať sa alebo mi poradiť, tak určite do komentu, no a za každý odber a zdieľanie budem rád, ja sa s vami lúčim a čaute v ďalšom dieli.